Je tu ďalší diel série Svahilsky s Yetim, som v intre. Oni sú Číňania. Keď je množné číslo, tak Čína sa zmení na Vačína. My sme Tanzáničania. Sisi, ni, ni, va Tanzánia. Opäť je tam to va. Wow, ni wa Kenya. Oni sú Keňania. My sme Keňania. Sisi, ni, ni, va Kenya. Sisi ni wa Tanzania. My sme Tanzaníci. Sú Číňania. Oni sú Číňania. Vao, ni, ni, va Čína. Nini ni wa Mariakani. Vy ste nini Američania. To vy vyzerá ako české nini teraz. Vy ste Holandiania. Nini, ni, ni, va Holandzi. Va Holandzi. Sisi ni wa Holandzi. My sme Holandiania. Va Holandzi. Vy ste Američania. Nini, ni, ni, va Marekani. Posledné. Vy ste Američania. Ako bolo to vy? Dám to týmto spôsobom, že nini. Tam existuje dvojtvar. Ni. V Amerikáni. Možno, že takto uvidíme. Je tam tá druhá varianta. Neviem, či táto je správna. Nini. Je tam to nini. Nini ni va Marekáni. Aj tu bola chyba. Možno, že mi to prvé slovičko aj uznalo. Va Marekáni. Va Marekáni. Takže oprava. Toto mi prípada ako nini. Ni va Marekáni. A čo keď tam viacej. A sme na konci tejto lekcie.